Hicks. Spolu so spoluhráčmi ide dopredu. Abraham. Triafa vôbec prvý trojbodový pokus v dnešnom stretnutí. Je to ten moderný basketbal, ktorý radi sledujeme, ale potom prichádzajú aj takéto straty. Abraham, ďalšia trojka. Tak David Abraham, hráč, ktorý nemal úplne ideálne stretnutie číslo 1, ale teraz sa ukazuje vo výbornom svetle. Útoku bola presná. Hicks. Tri trojky po sebe z rúk hostujúceho tímu, a keď sme rozprávali práve o zachytení začiatku, tak ako by ma hostujúci tím počul. Musím ho pochváliť, lebo no. David mi skočil do reči. Musím Milana Sava pochváliť, lebo za tie 2 sezóny tiež, tak povediac, má aj v tejto hale niečo odohraté. No a tam, kde skončil Dimitrik Trice, tak aj začal. Výborná prihrávka. Interisti zrejme chcú hrať rýchlo. Výborný blok Bojanovského. A prečíslenie teraz na druhej strane. Hicks individuálne faulovaný Majerčákom. Je z toho kôš. A ešte aj jeden trestný hol. Dimitrik Trice. Na Pavloviča. A jeho trojka. Padá cez sieťku. Trice. Opäť slona od Bojanovského. Trice za 3 body. A ďalšia trojka z rúk Dimitrika Tricea. Tak to je famózny výkon. Premenia. Krásna individuálna akcia od Hicksa. A Hicks znižuje na 34-27. Dvojitá clona. Gamble tam mal dobrú pozíciu a Trice si vybral Abrahama. Šikovne to urobil Trice a ešte lepšie to urobil Kyle Gamble, ktorý po útočnom doskoku pridáva ďalšie 2 body a zrejme bola okatejšia. Abraham. A opäť je to David Abraham. Dovedná už má 11 bodov, najlepšie strieľajúcim hráčom Patriotov Levice. Pavlovič na Gambla. Ale to bol nádherný blok od Patrika. Výborne tam však zasiahol Stefan Jelks, ktorý zachránil spoluhráča. Jelks. Výborný backdoor od Davida Abrahama a úspešná trojka Pavloviča, ktorého našiel v poslednom momente kapitán Patriotov Levice. Na ten dostrel. Skvelá prihrávka na Bojanovského, ktorý už si poradil so svojím protihráčom a obrancom Milanom Sabom. Hicks odovzdal Jelksovi, ten Abrahamovi. David Abraham. Nepresne, ale opäť výborná práca Pavloviča. Abraham to skúsil druhýkrát. Abrahama. Ťažká strela Davida Abrahama. David chytil slinu. Aha, vidieť to aj na jeho gestikulácii. Shamil Stevenson, že ďalej sa venujeme hre. Výborný high-low. A Bojanovský vedel, že nemôže loptu dať dolu. Pavlovič. Šikovne sa obtočil okolo Karutersa, ktorý príliš sa snažil vypichnúť loptu. A Dimitrik Trice premieňa svoju dvojku. Je to hráč, ktorý bol najlepším strelcom úvodného stretnutia s 29 bodmi. Vyhráva hostujúci tým Gamble. No a pridáva ďalšie 3 body k vedeniu. Dovedná je to 5 bodov v prospech Patrioti Levice. Cousins bol agresívny. Bojanovský na Jelksa. A výborný vník Stefana Jelksa. Trice. Výborne na útočnom doskoku. Bojanovský, 11. útočný doskok. A jeho rýchlosť zvíťazila nad nohami Trenta Patrika. 68-62, 6 bodový rozdiel.
7 minút a 30 sekúnd do konca stretnutia. Dmitrik Trajs. Tu síce nedokázal premeniť na kôž, ale útočný doskok bol v rukách Levíc a Stefan Jelks dáva veľmi, veľmi dôležitú trojku. 71-62. Prerážanie, ktorého sa dopustil Dante Carruthers. A ďalší blok. Ale výborne tam zapracoval David Abraham. V tomto zápase nespočetné množstvo, teda spočítať sa to určite dá. No ale teraz prišla obrovská akcia od Tonyho Hicksa, ktorý nielenže získal 2 body, ale aj faul Milana Saba a čaká ho ešte jeden trestný hod. Minútu a 26 sekúnd do konca stretnutia. Inter Bratislava zrejme bude prehrávať rozdielom 7 bodov a prichádza timeout Aramisa Nagliča. Milan Sabo prišiel na zdvojenie, ale nádherná prihrávka od Trajsana Bojanovského končí s mečom. Dopredu je zaslúžená radosť trénera Madzina. Áno, je to tak. Dnes si to víťazstvo vydreli, vybojovali.